Prečo muži po 40 sú vyčerpaní? Pozrime sa na to otvorene. Veľa mužov, ktorí prekročili o 40, dnes zažíva jednu zvláštnu vec. Cítia a majú viac zodpovednosti, ale čoraz menej energie. Žijú také dva varianty životov. A oba navonok vyzerajú funkčne. Prvý: práca ide ďalej, projekty bežia, rodina funguje, účty sú zaplatené, povinnosti splnené, dokonca sa možno aj dostaneš na bicykel. No v hlave ti stále šrotuje, čo ten mail, čo ten šéf, čo tá porada, ako tú stavbu dokončím. Proste stále to tam beží. Druhá varianta: práca je v tlaku. Tebe beží. Do dôchodku ďalekú mládi v prdeli. Deti sú už z domu, už sú veľké. So ženou je to, nejak to doklepem. Veď aj ostatní to majú tak. Čo sa deje vo tvojom vnútri? Si naozaj v poriadku, keď to pre ten okolitý svet a možno aj pre teba vyzerá v poriadku? Je to naozaj v poriadku? Myslím si, že nie. A väčšinou sa deje to, že sa objavuje taká tá zvláštna únava. Nie je to tá únava po športe, nie je to tá únava po dobre urobenej práci. Je to taká tá lepkavá, ťažká, ťahajúca sa únava. To, z ktorej sa nespamätáš ani po voľnom víkende. Objavuje sa napätie, objavuje sa taký v tebe napnutý sval, stále máš pocit, že ťa niečo niekde drží, ťahá alebo tlačí. Stres neprestáva a je tvojou dennodennou súčasťou. A hlavne sa objavuje taký zvláštny pocit, jak som už povedal, že niečo tlačíš, treba z hore kopcom, a vrchol neprichádza. Volám sa Emanuel Holub a toto je kvantový energetický moment. Je to kanál určený hlavne pre mužov, ktorí už nechcú žiť v neustálom tlaku a v strese. Ktorí tušia, a možno už niektorí aj vedia, že musí existovať iná cesta ako tá, že zatneš zuby a ideš ďalej. Tá stará paradigma, ktorá hovorí, že výkon je jediné riešenie, naozaj už nefunguje. Pozrime sa na to, ako sme boli nadstavení, vychovaní. Väčšina z nás. Sme žili s takou jednoduchou rovnicou. Problém sa rieši výkonom. Je to zlé? Zaber viac. Si unavený? Daj sa dokopy. Si v strese? Zamakaj, nemysli na to. Viac práce, viac disciplíny, viac kontroly. Bič, stále bič na seba. A viete čo? Ono to naozaj funguje. Funguje to v 20-ke, 30-ke. Človek sa zatne, zaberie a ide to. Telo to dá. Mysel to dá. Je to taký, ako máš pocit, že je to nevyčerpateľný zdroj energie. Naozaj? Nevyčerpateľný? Nie. Príde 40-ka a zrazu tá rovnica, že výkon je riešenie, neplatí. Telo a mysel má svoje limity. A začnú ti ich pripomínať. Poďme si to tak jednoduchšie vysvetliť. Keď je človek dlhodobo v tlaku, jeho nervový systém sa prepne do režimu takého špeciálneho, všetci ho poznáme, je neustále v pohotovosti. Je to taký ten vojak. Vojak na stráži, pripravený bojovať alebo utekať. Je to v poriadku. Ten systém je potrebný a je funkčný. Len s jedným ale. Tento mechanizmus sme zdedili od predkov a oni ho používali v konkrétnych situáciách. Prišiel medveď a rozhodol si sa utiecť alebo bojovať. Potom veget. Lenže my, dnes, v modernom svete, koľko máme tých medveďov za deň?
Malých, veľkých. A niekedy sú dokonca, by som povedal, až vymyslení. Jeden mail, druhý mail, jedna SMS-ka, to musím vybaviť, to musím vybaviť, keby bolo, ako by bolo, prečo, na čo. Neustály tlak, neustály stres, neustály výkon. Dobre, tak otázka. Koľko vojak vydrží stáť v pozore? Fyzicky. Postav sa teraz do pozoru, koľko vydrží stáť v pozore. Napnutý, pripravený buď bežať, alebo bojovať. Hodinu? Ten vnútorný vojak potrebuje oddychovať. A o tom to je vlastne. Nie je to o veku. Naozaj, nie. Poznám 50-tníkov, ktorí sú v plnej sile. Ale poznám aj 20-tníkov, a nehovoriac o 30-tníkoch, ktorí sú vyčerpaní, vyhoretí. Takže je to o tom, ako narábame s tým našim zdrojom, s tou našou energiou. Či ju vieme dobiť, načerpať, alebo ju len zneužívame a ideme do vybitia, do zničenia. Už vieme, kde je problém a je teraz už na nás, či ho budeme vedieť naozaj si pomenovať a vyriešiť. A o tom si vieme povedať aj na budúce. Pretože jedna vec sa určite stane. Telo a myseľ má svoje limity. A telo vám ich povie. Ono vám ich hovorí už veľmi dlho a veľmi často, len asi s pravdepodobnosťou ho nepočujete a nepočúvate. Ale môžete sa 100% spoľahnúť, že telo vám to dá na vedomie, hoci aj násilím. A potom sme niekedy veľmi prekvapení, že prečo? Prečo mne? Prečo som sa musel zastaviť? A tak ďalej. A keď už vieme, že sme za to zodpovední a vieme, že s tým vieme pracovať, ja, ty, všetci, každý sám za seba, tak sa nám to nemusí stať. Nemusí to byť také zlé, také ťažké, také nevyhnutné. Takže vidíme sa na budúce v KEM a porozprávame sa, alebo pripomenieme a zvedomíme si pár myšlienok ďalej. Maj sa, pokojný deň prajem.